nad Tatrou. Janko Vlastimil Matúška, slovenský romantický básnik, prozaik a dramatik, sa narodil 10. januára 1821 v Dolnom Kubíne. Pochádzal z mnohopočetnej rodiny remeselníka Juraja Matúšku a Zuzany Bencúrovej. Vzdelanie započal na škole v Dolnom Kubíne a neskôr odišiel študovať do Bratislavy na Evanjelické liceum. Od roku 1839 sa stal aj členom Ústavu reči a literatúry Československej. V tom čase sa začal venovať písaniu básni, v ktorých prejavil veľký cit pre rytmus, vychádzajúc z národných piesní. V tomto turbulentnom období však na každého, kto sa zapojil do národného hnutia, čakalo prenasledovanie. V roku 1844 dostal Štúr najprv zákaz prednášať na líceu a onedlho mu prišla aj výpoveď. Janka Matúšku to nesmierne trápilo a tak sa s ďalšími viac ako 20 študentmi rozhodol z lícea odísť. Frustráciu zmiešanú so smútkom a hnevom vložil do básne Nad Tatrou sa blízka, ktorú zložil 5. marca 1844 a sprevádzala smútiacu delegáciu smerujúcu do Levoče. Vznikla na motív ľudovej piesne Kopala studienku, ktorú Matúška sám odporučil. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Slovenská hymna má 177 rokov. Nadšenie jej tvorcu vystriedalo sklamanie a skončil pri hazarde. Janko Matúška zomrel 11. januára 1877 a na zasnežený pomník mu zhotovili nápis Svoji svojmu. Na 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 na